Formu alebo Saritu. Ja ti neviem. Prepáčte, prosím. Señorita Jimena, pozrite sa. Presumida. Láska moja, to je môj koník, Presumida. Aká si krásna. Moja. Práve vám ho priviezli od Donne Gabriel. Aká si krásna. Si krásna. Krásna. Vítajte, sme takí radi, že ste prišli. Ahoj, Franko. Ďakujeme vám za pozvanie. Som taká šťastná, že vás vidím, chlapci. A ja sa veľmi teším. Hlavne z toho, že Jimena konečne prišla tam, kam patrí. To je udalosť, ktorú musíme poriadne osláviť. Moja reč. Nech sa páči, poďte ďalej. Tak, nech sa páči. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Pomaly, prosím. Ja som ti to vravila. No, opatrne so starým otcom, prosím vás. Tak, ešte kúsok. Nosia mákošo, dojča. Ešte stále ste neposlali Jimene tie kufre? Radšej jej ich odnesieme osobne. To, čo robíte, mi pripadá veľmi zvláštne. Musíte ísť všetci? Čo ste sa zbláznili? Asi áno, drahá dcerka. Namiesto toho, aby sme nariekali nad Chimeniným odchodom, rozhodli sme sa ísť osláviť jej príchod, ale do domu Reyesovcov. Ha, poďme. Nechaj ich. Poď so mnou, chcem sa navečerať. Pochodom vchod, chlapci. Ideme. No moje, poďme. Berte kufre. Tlačím ťa, starký. Mám pocit, ako keby som sa znova ženil. Ale iné je to v tom, že tento raz mi nevesta neujde. Pravda, že nie. Teraz si ju znovu získal a začnete nový život. Ale prečo mám stále pocit, že sa môže stať niečo zlé? Tak na to konečne prestaň myslieť. Ha? Poď objíma, Franko. Chcem ti niečo povedať. Mám v hlave plány na dva veľké, elegantné domy. Dva naozaj veľké, elegantné domy. Jeden pre teba a druhý pre Juana. Chcem, aby sme všetci traja boli nezávislí. V jednom budeš ty s Jimenou a v druhom Juan s Normou. To hovoríš vážne, Franko? Úplne vážne. Rozprával som sa s architektmi. Povedal som im, že chcem, aby postavili dva pekné, veľmi priestrané domy. Áno? Nemôžem tomu uveriť. To je fantastické prekvapenie. Vieš, Oskar, to bude môj svadobný dar. Pre teba a pre Jimenu. Zatiaľ som vám nedal nič. Aký svadobný dar? Veď ženatý som už dávno. Vtedy som nemal možnosť dať ti svadobný dar. Teraz ti ho môžem dať a ešte oveľa viac. Ďakujem. Ty darebák. Počkaj, ešte som neskončil. Ešte nie. V tom dome budeš mať velikánsku vaňu, aby si sa mohol s Jimenitou kúpať v pene. Čo ty na to? To je môj sen. Po niečom takom som vždy túžil. Jimena a ja spolu ležíme v pene, ako keby sme sa vznášali v oblakoch. To je ale nápad, fantastické prekvapenie. Nevideli ste moju ženu, moju nádhernú tmavovlásku, kráľovnu mojho srdca? Poďme, mariači, hrajte! Más bonita de las flores que he cultivado en mi jardín. Tá pesnička je pre teba, moja drahá. Sám som ju vybral. La más hermosa y delicada es una rosa que vive en mí.
aroma tan insinuante que me propone que sea feliz con sus colores tan encendidos que resplandecen en mi vivir. Pokojnejší, kuriatko. Ak si aj so svojím manželom tu. Je dobré, že nemusíš byť v jednom dome s tým darmožráčom Fernandom a s mojou hlúpou dcerou. Tam to už nestojí za nič. Bohužiaľ, máš pravdu. Ale veľmi mi chýbaš, starý otec. Aj ty mne, láska moja, veľmi mi chýbaš. Asi tam nevydržím, vieš? To už stačí. Prestaňme fňukať. Určite nebudeme odlúčení na veky. Dúfam. Uvidíš, že jedného dňa budeme zasa spolu. No veď to jediné ma drží pri živote. A kým žijem, budem s nimi bojovať. Prestaňme už hovoriť o smutných veciach, už stačilo. Hej chlapci, musíte byť neprestajne v strehu, pretože náš nepriateľ nespí a je pripravený zaútočiť. Vravím to preto, lebo túto s Chimenitou máme podozrenie. Starý otec. Musíme povedať pravdu, dievčatko. Nepatrí sa klamať priateľom. Máme totiž silné tušenie, že Dinora Rosalesová je v kontakte s Donom Fernanditom. Starý otec, vedie to jedno. Nás predsa do toho nič. Áno, to je fakt, ale mali by vedieť, čo sa okolo deje. Ako? Čo vravíte, Don Martin? Hovorím o tom, že my dvaja sme si takmer istí, že Dinora Rosalesová chodí na našu haciendu a stretáva sa s Donom Fernanditom. Znamená to, že nepriateľ nikdy nespí. Benito, už ste mi zjedli polovicu tácky. Nesmiete toľko jesť, budete sa kotúľať.